Už odpradávna sú dravé vtáky súčasťou našich lesov, hôr a nížin. Orly, sokoly, haje či sovy sú žiarivými klenotmi nášho prírodného bohatstva. Dravé vtáky patria medzi vrcholových predátorov. Ich funkcia v prírodných ekosystémoch je nenahraditeľná. Sú citlivým indikátorom ich pôvodnosti alebo narušenosti. Jedným z takýchto klenotov, ktorým sa môžeme píšiť, je aj orol krikľavý. Na Slovensku orol krikľavý obýva rozmanité biotopy s mozaikou lesov, lúk, pasienkov, polí a mokradí. V potravných teritóriách orlov majú veľký význam solitárne stromy, kroviny alebo mohutné stromy na okraji lesa, ktoré orly s obľubou využívajú ako miesta na odpočinok, prípadne na sledovanie koristi. Najčastejšie vyhľadáva potravu za letu. Z vyvýšených miest korisť sleduje a prízemným letom sa ju snaží prekvapiť. Jeho pomerne dlhé nohy mu umožňujú loviť aj pri chôdzi po zemi. Potravou orla krikľavého sú cicavce, vtáky, obojživelníky, plazy, ale aj väčší hmyz či mekýše a iné bezstavovce. Najčastejšou korisťou je hraboš poľný, ktorý tvorí až 70% jeho potravy. Preto má orol krikľavý významné postavenie v biologickej ochrane poľnohospodárskej krajiny. Orol krikľavý je jedným z najrozcestovanejších dravcov vôbec. Podniká dlhú cestu zo zimovísk v strednej a južnej Afrike a na svojej púti preletí tam a späť vzdialenosť až 20 000 kilometrov. Hniezdi v lesoch stredného a východného Slovenska. Za posledných 15 rokov hniezdna populácia vykazuje klesajúci trend a bol zaznamenaný až 23% pokles jej početnosti. V súčasnosti u nás hniezdí len 600 až 800 párov. Celkovo v Európe tvorí hniezdnu populáciu 20 až 25 000 párov. Zo zimovísk v Afrike na svoje hniezdiská na Slovensku prilieta zvyčajne v prvej polovici apríla, len o niečo neskôr ako bociány biele. Hneď po prílete orly obsadzujú svoje hniezdne teritóriá a bránia si ich pred inými návštevníkmi. V jarnom období vo vzduchu predvádzajú svoje svadobné lety. Partneri hojdačkujú, navzájom sa naháňajú a intenzívne sa pritom ozývajú. Orly každoročne obsadzujú tie isté hniezda, alebo nepravidelne striedajú viac hniezd vo svojom teritóriu. Niekedy obsadia aj hniezda iných dravcov. V blízkosti hniezd dochádza k páreniu aj niekoľkokrát denne. Kopulácia trvá 10 až 20 sekúnd.
Orly kriklavé vytvárajú trvalé páry. Väzba medzi partnermi je veľmi silná. Partnerov zvyčajne vymenia len ak jeden z páru uhynie. Na prelome apríla a mája samica znáša v 3 až 4-dňovom odstupe 2 vajcia, zriedkavo 1. Samica začína sedieť na znáške od znesenia prvého vajca. Obdobie inkubácie trvá približne 40 dní. Prvé mláďa, ktoré sa liahne o 3 až 4 dní skôr ako druhé, je značne životaschopnejšie, väčšie a taktiež agresívnejšie vo vzťahu k mladšiemu súrodencovi. Ustavične ho napáda, zraňuje, vytláča ho na okraj hniezda a znemožňuje mu prístup k potrave. Mladšie mláďa zvyčajne v priebehu niekoľkých dní hynie hladom alebo vypadne z hniezda. Tento pre orla kriklavého veľmi charakteristický biologický jav sa nazýva kainizmus a je odvodený od biblického príbehu Kaina a Ábela. Z hniezda spravidla úspešne vyletí len jedno mláďa. Starostlivosť o mláďatá na hniezde trvá približne 2 mesiace. Hniezdo opúšťajú zvyčajne na konci júla alebo začiatkom augusta, ale ešte ďalších 30 až 50 dní sa zdržiavajú na hniezdnej lokalite v prítomnosti rodičov, učia sa lietať a loviť. V tomto období ich rodičia ešte stále dokrmujú. Na existenciu orla kriklavého, podobne ako na všetky živé organizmy, pôsobí prostredie prostredníctvom rôznych vplyvov. Medzi základné požiadavky orla kriklavého patrí prostredie s dostatkom potravy. Prítomnosť lúk, pasienkov a zamokrených plôch vytvára priaznivé podmienky pre prežívanie rôznych druhov jeho koristí. Pre hniezdenie potrebuje nerušené staré lesy s množstvom mohutných stromov, ktoré mu ponúkajú dostatok možností na stavbu hniezd. Ak životné podmienky nie sú priaznivé, má to negatívny vplyv na jeho prežívanie, rozmnožovanie a v konečnom dôsledku na početnosť a hustotu jeho populácie. Negatívny vplyv prostredia sa môže niekedy prejaviť aj rôznymi ochoreniami orlov. Medzi takéto ochorenia patria napríklad defekty nôh u mláďat. Môžu byť zapríčinené kontamináciou organizmu rodičov jedovatými chemickými látkami. Úspešnosť hniezdenia orla kriklavého negatívne ovplyvňujú výkyvy počasia, silné búrky, pre mláďatá sú hrozbou aj malé šelmy a iné dravce, najmä orol skalný. Je to významný medzidruhový konkurent orla kriklavého na Slovensku. Veterné smršte v posledných rokoch spôsobujú vypadnutie mláďat, poškodenie hniezd alebo aj zničenie hniezdnych biotopov.
Takto môžu byť postihnuté aj rozsiahle oblasti. Vplyv klimatických zmien sa znásobuje nevhodnou lesohospodárskou činnosťou. Je to najvýznamnejšia hrozba, ktorú človek predstavuje pre jeho hniezdnu populáciu nielen na Slovensku, ale aj v celej Európe. Väčšina lesov, v ktorých orol krikľavý hniezdi, sa primárne pestuje za účelom produkcie dreva. Tomu zodpovedá uplatňovanie takých hospodárskych spôsobov, ktoré umožňujú v krátkom čase vysokú produkciu dreva aj dosiahnuť. Ľudia však svojou činnosťou vyrušujú dravce počas hniezdneho obdobia, narúšajú vekovú, druhovú a priestorovú štruktúru lesných porastov, odstraňujú staré stromy vhodné na hniezdenie. Dochádza k nadmernej pôdnej erózii a k fragmentácii lesov výstavbou lesných ciest. Takýto spôsob hospodárenia v lesoch má negatívny vplyv aj na biodiverzitu ako celok a je dlhodobo neudržateľný. Z krajiny miznú solitérne divé hrušky, jablone a čerešne, ktoré pravidelne vysádzali naši dedovia a ktoré ponúkali pasúcim sa zvieratám tieň pred prudkým slnkom alebo ochranu pred silným dažďom. Činnosti človeka ako nadmerné používanie priemyselných hnojív a chemických prípravkov, výstavba na poľnohospodárskej pôde, pestovanie energetických plodín ako sú repka, kukurica či slnečnica na veľmi veľkej výmere, sú ďalšou hrozbou pre hniezdnu populáciu orla krikľavého, ktorej následkom je strata a znehodnotenie potravných biotopov. Kľúčový a priamy negatívny vplyv na populáciu orla krikľavého majú nelegálne odstrely počas migrácie orlov na zimoviská do Afriky a späť v krajinách ako je Turecko, Sýria a Libanon. Ojedinelé prípady nelegálneho odstrelu orlov počas hniezdenia boli však zaznamenané aj u nás na Slovensku. Potravné teritória orlov sú popredkávané pavučinou elektrických vedení. Stĺpy 22 kV vedenia sú nazývané stĺpy smrti. Vtákom, vrátane dravcov, spôsobujú časté poranenia a úhyny následkom zásahu elektrickým prúdom. Človek na jednej strane svojou hospodárskou a často aj rôznou nelegálnou činnosťou zraňuje alebo usmrcuje dravé vtáky a výrazne poškodzuje prostredie, v ktorom tieto majestátne živočíchy žijú. Na druhej strane je to však opäť len človek, ktorý sa im snaží rôznymi spôsobmi pomôcť a preto vykonáva rozmanité ochranárske opatrenia. Jedným z nich je územné a časové obmedzenie hospodárskych činností v okolí hniezda prostredníctvom vyhlasovania ochrannej zóny. Cieľom je vytvoriť podmienky pre nerušené hniezdenie a dlhodobé zachovanie hniezdneho biotopu. Aby sa zlepšili možnosti hniezdenia, v teritóriu orlov sa inštalujú umelé hniezda. Takýmto spôsobom sa kompenzuje strata prirodzených hniezd následkom ťažby dreva. Podobne sa opravujú a stabilizujú existujúce hniezda, ktoré sú poškodené výchricou, snehom alebo silnou búrkou.
Aby sa zabránilo poraneniam a úhynom vtákov zásahom elektrickým prúdom, energetické spoločnosti izolujú nebezpečné stĺpy 22 kV vedenia v potravných teritóriách orlov vhodnými technickými prvkami. Z nich sa veľmi dobre osvedčili plastové konzolové chráničky. Umožňujú vtákom bezpečne dosadať na elektrické stĺpy. Terénne pozorovania potvrdzujú, že majú takmer 100% účinnosť. Finančne náročnejším, ale z dlhodobého hľadiska efektívnejším technickým riešením je výmena pôvodných horizontálnych konzol za špeciálne konzoly. Zabezpečujú usporiadanie elektrických vodičov v takej polohe, ktorá zabráni zraneniam a úhynom pri dosadaní vtáctva na stĺpy. Zranené, oslabené alebo inak indisponované živočíchy, vrátane orlov kriklavých, sa umiestňujú do záchranných a rehabilitačných staníc. Vtáčim pacientom tu poskytnú veterinárne ošetrenie a odbornú starostlivosť. V staniciach majú vhodné podmienky na liečenie a dostatočne dlhú rehabilitáciu či zotavenie. Po uzdravení sa väčšia časť pacientov vracia späť do prírody. Záchranná stanica v Zázrivej okrem primárnej funkcie záchrany živočíchov poskytuje možnosti pre environmentálnu výchovu vo svojom ekocentre. Návštevníci sa tu môžu dozvedieť nielen o poskytovaní prvej pomoci pre živočíchy, ale aj o ochrane prírody. Týmto sa zvyšuje pravdepodobnosť, že poranené zvieratá budú včas odovzdané do záchrannej stanice a tým sa zvýši šanca na ich vyliečenie. Na mieru také papuče, čo sme pekne urobili, zašili sme to tam. Čo myslíte, koľko vydržali? Pri realizácii ochranárskych opatrení je veľmi dôležité informovať verejnosť, stretávať sa so zástupcami obcí, ako aj s lesníkmi, poľnohospodármi a poľovníkmi, ktorí svojim hospodárením významným spôsobom ovplyvňujú kvalitu biotopov. Na stretnutiach sa dozvedia o význame dravcov v krajine a o ich biológii. Dôležitou témou je agroporadenstvo. Cieľom je záujmovým skupinám odporučiť využívanie existujúcich stimulačných a kompenzačných opatrení na podporu šetrného hospodárenia. Môžu tak prispieť k ochrane prírody a biodiverzity. Medzi veľmi dôležité patria environmentálne opatrenia, ktoré sú súčasťou Programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Nemenej dôležité je venovať sa aj environmentálnej výchove, najmä na základných a stredných školách. Práca s deťmi si vyžaduje vysokú úroveň odbornosti a tvorivosti, aby daná téma malých poslucháčov dostatočne zaujala a aby si z týchto prednášok zapamätali čo najviac. A kto vie, či medzi týmito teraz ešte malými žiakmi nerastie budúci ekológ, botanik, zoológ či dokonca ornitológ. Predpokladom efektívnej ochrany populácie orla krikľavého na Slovensku je aj dobrá medzinárodná spolupráca. Je dôležité, aby si odborníci z rôznych krajín vymieniali najnovšie vedecké poznatky a skúsenosti o vhodných spôsoboch ochrany. Týmto je možné pomôcť eliminovať ohrozenia nielen v oblastiach Európy a Ázie, kde sa orol zdržiava počas obdobia hniezdenia, ale aj tie, ktoré hrozia počas migrácie a na zimoviskách v Afrike. Príkladom takejto spolupráce je medzinárodná konferencia o ochrane orla krikľavého za účasti viac ako 50 ornitológov zo 14 krajín a energetikov zo Slovenska. Konala sa na východnom Slovensku v Košickej Belej v septembri 2014. Významnou mierou prispela k tvorbe Európskeho akčného plánu pre orla krikľavého. V
V rokoch 2011 až 2015 boli ochranárske aktivity realizované v rámci projektu Ochrana orla kriklavého na Slovensku. Spolufinancovala ho Európska únia prostredníctvom jej finančného nástroja pre životné prostredie LIFE a Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky. Na projekte spolupracovali mimovládna organizácia Ochrana dravcov na Slovensku a spoločnosti Východoslovenská energetika, Stredoslovenská energetika a Stredoslovenská energetika distribúcia. Projekt sa realizoval v 8 chránených vtáčich územiach. Sú súčasťou európskej siete chránených území Natura 2000. Pre ochranu orla kriklavého bolo na Slovensku vyhlásených celkom 12 chránených vtáčich území. Hospodárske činnosti v nich nie sú zakázané, ale v niektorých prípadoch musia byť usmerňované tak, aby sa vytvorilo prostredie a priestor, v ktorom by mohli ohrozené vtáčie druhy existovať spolu s človekom. Ako teda môžeme spoločne chrániť orla kriklavého? Starajme sa o krajinu lúk a pasienkov tým, že lúky budeme kosiť v čase vhodnom nielen pre človeka, ale aj pre prírodu. Vráťme na pasienky stáda cigajských oviec a valašiek, slovenský, pinsgauský či strakatý dobytok, aby nám pasienky nezarastali. Pestujme ďatelinu, lucernu, trávy, ktoré podporia chov hospodárskych zvierat. Do menej rozvinutých regiónov Slovenska tým vrátime prácu pre ľudí a podmienky pre biodiverzitu. Snažme sa, aby lesohospodárska činnosť prispievala k dosiahnutiu prirodzenej štruktúry lesov a k celistvosti lesných porastov. Pri obnove lesa vysádzajme stanovištne pôvodné druhy drevín. Uplatňujme citlivejšie hospodárske spôsoby, ako je napríklad výberkový spôsob. Ťažbu dreva realizujme mimo hniezdneho obdobia orlov, aby sme im vytvorili priestor nielen pre stavbu hniezd, ale aj nerušené hniezdenie. Les sa postupne stane odolnejším pred búrkami a vetrom, ktoré v opačnom prípade spôsobujú rozsiahle kalamity a záplavy. V súčasnosti veľmi často rozprávame o trvalo udržateľnom rozvoji či hospodárení. Tento pojem sa stal zaužívaný aj v politike lesného hospodárstva, poľnohospodárstva a iných hospodárskych odvetví. Koncept udržateľného rozvoja je postavený na 3 pilieroch: ekonomickom, sociálnom a environmentálnom. A práve na ten posledný sa často zabúda. Environmentálny pilier vytvára podmienky pre zdravé životné prostredie. Umožňuje nám mať krajinu nepoškodenú holorubmi a bez pôdnej erózie, krajinu bez odpadov, s čistými riekami, bez záplav. Poskytuje nám možnosť pestovať zdravé potraviny, piť čistú a nezávadnú vodu, tešiť sa z krásy kvetov a množstva žijúcich organizmov. Príroda sa nám za to odmení poskytovaním ekosystémových služieb a človek bude v konečnom dôsledku aj dlhodobo lepšie ekonomicky a sociálne prosperovať. Skúsme vnímať orla kriklavého nielen ako jeden osamotený druh, ale ako dážnikový druh, ochranou ktorého chránime aj iné druhy živočíchov a rastlín. Je tak nástrojom na ochranu rozmanitosti života a prírodného bohatstva, ktoré patrí nám všetkým.